Priznám sa, že tejto významnej udalosti som sa zúčastnil aj ja a musím povedať, že nové priestory pre seniorov sú skutočne na vysokej úrovni. Som presvedčená, že rovnaký názor majú aj klienti zariadenia. Pokračovať však budeme ďalšou významnou udalosťou z toho istého dňa. Presne tak. Trenčania už niekoľko rokov čakali na druhý cestný most ponad rieku Váh a napokon sa dočkali. Nová komunikácia výrazne odľahčí dopravu v meste. Slávnostné otvorenie sa konalo za prítomnosti viacerých významných hostí. V našom krajskom meste sa jeho obyvatelia dočkali koncom marca veľkej udalosti, na ktorú čakali niekoľko rokov. Išlo o slavnostné otvorenie druhého cestného mosta ponad Váh, ktorého sa zúčastnili viaceré významné osobnosti, medzi ktorými nechýbal ani minister dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky Jan Počiatek, ale i obyvatelia mesta Trenčín. Je to veľmi významná udalosť, najmä pre Trenčanov, aj keď ten most bude slúžiť určite aj tranzitujúcim, cestujúcim. Tento most určite výrazným spôsobom ovplyvní dnes už pomerne komplikovanú dopravnú situáciu v meste. Sme veľmi radi, že sa nám aj za pomoci Európskej únie a prostriedkov z nej podarilo toto dielo zrealizovať. Dokonca vo veľmi úzkej súčinnosti so samotným mestom, ktoré malo nejaké modifikačné požiadavky, napríklad napojenie na tú Zlatoveckú ulicu. Je to historický moment pre obyvateľov mesta. Myslím si, že sme na to čakali viac ako 15 rokov. Som presvedčený o tom, že tým mesto veľmi žije teraz a je to významný krok k zlepšeniu dopravy v Trenčíne. Chcem poďakovať všetkým, ktorí sa na to podielali. Ľudia dlho čakali na tento most. V roku 2005 bolo veľmi veľa termínov, kedy tento most bude dokončený a som veľmi rád, že dnešný deň môžeme povedať, že tie sľuby sa stali aj realitou a že tento most pomôže naozaj výrazne zlepšiť dopravno-bezpečnostnú situáciu v krajskom meste Trenčín. Ďakujeme, potlesk patrí nielen týmto pánom, vám všetkým a samozrejme novému mostu. Jeho výstavba trvala 3,5 roka a vyšla na 37 miliónov eur. Investorom stavby, ktorá patrí pod cesty prvej triedy, je Slovenská správa ciest. Celá stavba bola financovaná spolúčasťou Európskej únie a teda štátneho rozpočtu pomere 85-15. Je tu aj cykloturistický chodník. Šírka, parametre 1,5 cesta, sú tu tri mostné objekty. Jeden nie je celkom tradičný, kombinácia železo-betón. Sú tu tri mimoruňové križovatky, dve okružné križovatky, jedna klasická, to je tá nová Zlatovecká, ktorá bola vybudovaná. Bolo tu množstvo prekladov, inžinierských sietí a ako kanalizácia, elektrika, plyn. Vybudovaním nového cestného mosta sa výrazne odľahčí doprava v meste. Pokiaľ máme 22 tisíc jednotkových vozidel na jednom moste a rozdelíme ho na dva, tak minimálne polovica odjeď. A druhá vec, ja si myslím, že aj tá cesta do mesta, tady to bude pohodlnejšie. Dúfam, že tento most bude, keď už na ňo tak dlho občania čakali, veľmi dlho im slúžiť. A dokonca je postavený v najmodernejšom štandarde, čiže umožňuje prechod aj cykloturistom. Takže dúfam, že ho všetci budú veľmi dlho úspešne využívať bez nejakých závažných nehôd. Most je diaľničným privádzačom na sídlisko Juh, ale taktiež je súčasťou budúceho juhovýchodného obchvatu mesta. Ľudia ho môžu naplno využívať od 26. marca. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.